Takže zdravím vás kamaráti. Ideme také točenie tých tokenov, idem rýchlo na to. Uvidíme, čo sa podarí vytočiť. No, začína to dobre. Teraz vytočím, mám naskočiť aj ten secret container. A čo nie? No, čo mi vyhovuje teraz, keby boli také boosty. Môže byť suply, ale hlavne goldy, premium a takéto veci. Už toto sú také veci, čo moc nepotrebujem. A tam som hore zabudol ten secret container. Či celkom je secret, ten veľký. Bol 650 000. Dobre. To sú také veci, čo nepotrebujem. 40 000, tam by mohli byť takých aspoň pár dobrých odmien. No, toto veľa nechýbalo. Dobre, super. To bola veľmi dobrá odmena. Uvidíme. No, kartičky na hrdinov, to je taká vec, čo by sa mi najviac hodilo. Ale to premium, myslím, že je tam 12 000 tokenov. Takže ani to by nebolo zlé. No, to je dobrá vec. Ale keby to prešlo až na toho Solarisa, až čo to by bolo. No. Týchto mám 2000. No, tie prešlúky sa hodia. Také dobré odmeny tam sú. To sa hodí. Ináč ako, toto točenie je vždycky taká lotéria. Pozrite sa, ako blízko to tam bolo, ako blízko. Wow. Ja si viem predstaviť iné wow. To bolo o 100 mm vedľa. Už je to tady. Toto budú hlúposti. No, môže byť. Dobre, tak na polovici točenia. A zatiaľ je to, musím povedať, celkom dobré. Na pár upgradeov bude. Že by mi druhýkrát padla tamto, jak to brzdilo. Inokedy ma to nechá viacej vyšťaviť. Že to zahra na mňa až 100 mm, hej, ale teraz to nehalo, že milimeter. Si to na hodinky. Srdce mi ani nebije. Prečo nemohli padnúť tie tokeníky? Ale vieme tam tých 12 000, že by išlo. Teraz padne niečo dobré. Presne, protivzdušné boosty. To ja potrebujem. Takže už sa všetci moji superi budú bať proti mne s Leviatanom. Toto sa hodí, ale to sa dá aj za lepšie. Toto neviem, že tu je 945, to je super. To by mi mohlo padnúť. To by bolo super. Tu sa oplatilo, až sa to neoplatilo. No, pozrite sa. Tak už budeme mať na také 2-3 upgradey. Super. Toto nič, jedno ani druhé. Bola, kedy som potreboval tie fialové skill kartičky. No teraz už keď mám všetky skillsy hotové, už ich nepotrebujem. Už je tam len veľmi málo takých odmien, čo ma skutočne nadchnú.
Není možné. To není možné. Toto je šťastie. Asi moja žena tam máme. Má takého milenca teraz. Tak darí v tom točení. Ešte toto je dobré. Ináč, ten za tých 9 miliónov fialový sa mi ešte nikdy nepodarilo vytočiť. Nikdy. Neviem o tom, no myslím, že nikdy. A myslím, že ani ten za tých 7 miliónov. Na to, koľko to už krútim, 6 rokov alebo 5 rokov či títo fialové kontajnery ešte nikdy. A to som pretočil 1 000 000 tokenov. No, uvidíme, čo ešte dá. No, posledný, hoď volačo. Jachime. No, nepotrebujem nič kupovať. No, myslím, že sme vytočili dobre. 10 miliónov. No, tu bude na 5 upgradeov. Takto som na tom. A čo sa týka dovednosti, tie už mám hotové, tak to viete. Aj to som full. A hodinami. Tak teraz aspoň budem môcť toho psionika, lebo mám tam, aby som ho mohol dať až na 6. U rýchlovákov mám dosť. 340, 120, 250, 300, no. Cez 1000 dní, takže to určite sa dostaneme takam ďaleko. No dobre, toľko toto video, majte sa, nech sa vám darí v točení, ahojte.